Ewald nechce prísť o Luciu. Chcem sa tomu všetkému postaviť telo. Čelom sa hovorí. Ideme zistiť, kde sa dajú anulovať tie zmluvy. A Paľo o prácu. Aj tak to nie je také zlé. Stále si vedúca. Nestaraj sa do našeho vzťahu. Ty nechceš, aby som sa rozviedla? To som nepovedal. Myslím si, že lepšiu vec ako ťa poslať do prdele urobiť nemôže. Váš seriál... Čo to je? Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.